Ženy, čo sa to s vami deje? Očakávate od chlapa, že bude mať stabilné zázemie a pritom sami mu ponúkate emocionálne výkyvy. Očakávate od chlapa, že bude mať svoje sny, pritom vy sami žiadne nemáte a na tých jeho ste není ochotní robiť. A tak ďalej. Ďalej očakávate, že bude ten chlap cvičiť, že bude strašne silný, bože, jak som schudol. A očakávate, že bude mať že bude mať peniaze, že bude zabezpečený, že bude mať dobrý vzťah k deťom, že bude dobre šúkať, že neviem čo ešte všetko, proste dlhý zoznam vecí. A čo mu ponúknete na oplátku? Sex a krásu. A myslíte si, že toto tomu chlapovi naozaj stačí? Podľa mňa chlapcom možno áno, na chvíľu, ale chlapom určite nie. Keď dám do vzťahu stabilitu, tak očakávam, že tá druhá strana mi ponúkne to isté. A toto je strašne dôležité. Mať rovnako nastavené to, čo jeden od druhého očakávame, lebo vyznie to cynicky, ale vzťah je do určitej miery aj transakčný. A každý niečím platíme. Toto som chcel s vami prebrať. Hoďte mi do komentu, čo si o tomto myslíte, či zase trepem blbosti, ale má alebo má to hlavu a petu. Au! Ďakujem pekne, majte krásny deň.